Stredná odborná škola na námestí svätého Martina pripravila 28. októbra pre študentov slávnostnú akadémiu venovanú tohtoročnému jubileu Ľudovíta Štúra. Podujatie sa konalo v deň, kedy sa pred 200 rokmi narodil v Uhrovci náš najvýznamnejší národný buditeľ, kodifikátor spisovnej slovenčiny, politik, filozof, ale tiež historik, jazykovedec, pedagóg a spisovateľ. Štúra a jeho životné etapy priblížili žiaci slovnou prezentáciou i divadelným predstavením v dobových kostýmoch. V literárno-dramatickom pásme postupne stvárnili obdobie jeho štúdií, spisovateľské, politické i jazykovedné aktivity s významným dátumom 11. júla 1843. Vtedy sa Štúr spolu s Hurbanom a Hodžom na fare v Hlbokom dohodli na postupe pri zavedení slovenčiny do praxe. O 2 roky už vychádzajú slovenské národné noviny, písané v Štúrovej slovenčine, a o ďalší rok neskôr jeho jazykovedné dielo Nauka reči slovenskej, obsahujúce základy novej gramatiky. Po predstavení si mohli žiaci na pripravených paneloch prečítať zaujímavosti zo života Ľudovíta Štúra, napísať odkazy, prezrieť si komiksové portréty. K nahliadnutiu bol aj rodokmeň tohto národného buditeľa, ktorý vytvorili študentky 2. ročníka hotelovej akadémie. K návštevníkom podujatia patrila poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. V príhovore okrem iného poďakovala za nevšedné zážitky a ocenila úsilie tvorcov a účinkujúcich, ktorým sa podarilo takouto zaujímavou formou priblížiť životný príbeh jednej z najvýznamnejších osobností slovenských dejín.